Throwing flashbang. Čaute, jaký je život? Takže, čo ja chcem povedať? My dneska budeme, ja som posledný krát hral takú hru, volá sa Model Duels. A s tým, že ako Rivals má aspoň, že 1000 hackerov na jednom serveri. Čo my dneska budeme robiť? My budeme ich hľadať, snažiť sa ich vyhrať, no a chcem povedať, že teraz žiadnej kamošov nemám. Všetky oni sú na dovolenkách, alebo proste nie sú moji kamoši, tak dneska budem sám. Čo je, najprv chcem povedať, sú tam dve zbrane a je tam dva typy. Fastbot, to je keď strašne rýchlo chodíš, aimbot, no každý to už vie. Ešte je taký typ, no, lebo v tej hre je taký nož, čo môžeš hádzať a sú tam schopnosti, čo môžeš hádzať s ohňom, ale má to cooldown. A oni robia tak, aby tie schopnosti nemali žiadny cooldown, napríklad ako bomba alebo teleport. Tak, ale najviac je aimbotov. Tak, čo my čakáme a ideme hrať. Čo? Takže vysvetľujem, jak všetko funguje. Tak jo, začneme s nožou. Normálne nož nemá cooldown. Ale schopnosti u noža majú. To drop 250,000 tons of TNT on top of you. Vidíte? 12 sekúnd. A aimbot bude fungovať tým, že normálne používajú rapid fire a tak. A potom to vyzerá tak tým, že oni môžu strieľať niekam. Napríklad takto do toho strieľajú a furt budú Drop 250,000 tons of TNT on top of you, and if trafať. Ešte je ešte je taký typ, že oni takto, že oni používali balancu a oni normálne niekam mieria a oni niekam divne meria. Potom oni s pomocou toho aimbotu ho furt trafia a oni môžu dokonca za 1 sekundu, keď stanú, normálne strieľať a všetko majú vyhraté. A ja budem s pomocou noža, aby ich stunovať. A ešte ja budem proste používať takto sa zrýchľovať a používať super jump. Má cooldown. Aha. Takto používať jump a ešte decoy. Hej, vedeli ste, jak je to cool? Nie, decoy nie toto. A tým spôsobom Hevna, ne. A je normálne Normálne už som všetko povedal, tak ideme už hrať. Pomáham na konách alebo na ofisu. Представляю. На почитаючи мафиатор выбира офис. Это учите читать. Важный офис?
Aspoň. Tak jo. Musím musieť. Takže je to malá karta, takže musím zobrať bombu. Joj. Kámo, ja strašne milujem. Je na telefóne, takže určite môžem mať aimbota. Aha, takže podľa mňa to je normálny človek, takže použijem energiu montáža, aby ho urobiť rýchle. Jo. Kačička. Jo. Ajo. Čau. Myslím, máte takú taktiku? Yes. Som potreboval. Takže čakáme. Aha, jau. Ale podľa mňa to není hacker, takže... Ojo. I see you. Spammer, bro, and don't spam. Spamming is bad. Spamming is very bad. Oh, yes. Nepamätám, či som už vám hovoril, ale oni vyberali cornery, office, jachtu alebo plazu. Ja som to práve povedal. Vážne? OK, jak chcete. Aura. Aura. Aura.
comment. Infinite aura. Ale, come on, bro. Ale, aura, teraz bude aura. No. Aura. Hell nah. Ale to je podozrivo, že vtedy... Lebo... Také si... Infinite aura, bro. Ale... Hell nah. Jo! Ale... Boli podozriví, ale šanca, že oni boli hackeri, bola malá, lebo mali ale tak za peniaze a ešte mali rôzne schopnosti. No normálne hackeri ani ich nepotrebujú. Tak čo? Prepáčte. Tak, čo som chcel... Ešte prepáčte. Zatiaľ iba na začiatku boli niekto podozrivý. A Avatar Zafri skoro nepoužíval schopnosti a... počkaj... Ne? Nehovorte, že ja som livol. Come on, ne. Keď ste videli jeho nickname, tak prosím reportnite. Ale aspoň myslím, že ste nestihli. Smutné. Normálne, ja som už mal jednu nahrávku s dvoma hackerami. A ja ju strátil. Ja som debil. Bolo to síce taký lightové video, celkom, ja som nový formát s Paintom a viacej, a začal som zlepšovať môj YouTube kanál. Ja som si kúpil mikrofón. Síce ja som ho kúpil na tému, dostanem nový mikrofón až v auguste 2026, keď dostanem mikrofón, tak nebudem ako decko. Keď chcete, ja môžem robiť tak video po Strongest Battlegrounds, alebo po Ranked Rivals, lebo tam síce hackerov je skoro tak isto, ako v normálke. Čaute, nejeste pizzu s ananásmi a subscribnite na môj channel a to je všetko, čo ja chcem povedať.